E-shop JimBeam.sk má pre vás v októbri množstvo noviniek. Privítajte prémiový srvátkový proteín Isofiu. Získa si vás nielen skvelou chuťou, ale aj 85% podielom bielkovín a nízkym obsahom laktózy. Aby bol čo najlepšie stráviteľný, pridali sme do zloženia aj tráviace enzymy. Navyše má len 92 kalórií v jednej porcii. No dá sa mu odolať? Okrem bielkovín je však pre športovcov dôležité doplňať tiež horčík. Na jeho príjem sa zameriavajú predovšetkým ľudia, ktorých trápia časté krče alebo únava. Marine Mac Plus Drink preto obsahuje komplex horčíka z mora vo forme dobre vstrebateľného akvamínu a vitamínu B6, ktorý má vplyv na imunitu a nervový systém. Tento instantný nápoj je sladený iba stéviou a tak si môžete užiť jeho lahodnú chuť bez kalórií. A pri minerálnych látkach ešte chvíľu zostaneme. Prichádzame totiž s ďalšou novinkou, ktorá je vytvorená na mieru mužským potrebám. Ide o komplex vitamínov a minerálnych látok pre podporu celkového zdravia a správneho fungovania tela. Má vplyv na imunitu, kognitívne funkcie a môže sa pochváliť aj tým, že pomáha udržať normálnu hladinu testosterónu v krvi. Okrem mikroživín by ste však nemali zapomínať ani na dostatočný príjem makroživín. S tým vám pomôžu naše nové dobroty. Čo tak pochutnať si na chrumkavej granole s lesným ovocím alebo medom a mandlami? Skúste ju ešte preliať mandlovým maslom alebo lieskovo-orieškovým krémom a vykúzlite pochúťku, ktorá hravo strčí do vrecka aj pečené dezerty. A nebojte sa, mysleli sme aj na tých, ktorí nemajú počas hektického dňa čas pripravovať si svoje zdravé jedlo. Presne pre nich je tu Smart Vege Meal Shake. Ide o rastlinný nápoj s vysokým obsahom bielkovín a vlákniny, ktorý spoľahlivo nahradí jedno alebo dve denné jedlá. Má vplyv na správne fungovanie kognitívnych funkcií a pomáha znížiť únavu i vyčerpanie. Vďaka tomu budete schopní počas dňa podávať maximálne výkony. V zložení vás iste poteší tiež slušný obsah vitamínov a minerálnych látok. Zmes stačí len nasypať do vody, zamiešať a vychutnať si vyváženú sladkú chuť. A je toho oveľa viac. Objavte všetky novinky na JimBeam.sk, e-shope s progresívnymi potravinami.